Vlastimír Čivánek z Prahy. Verím, že Česká republika v tomto borcovi bude mať vynikajúceho reprezentanta aj v kategórii Masters, pretože keď tvrdí muziku medzi seniormi ako 41-ročný, určite si bude veľmi dobre počínať i medzi Masters. No a ďalší, ktorý samozrejme patrí, ako sme ho... Do štartovným číslom 7, Hraniš Zdeněk, Žibra. 18, Čivánek Vlastimír, Praha. 36, Nebolo Jozef, Svitavy. A 50, Kurčík Ladislav. Dávam slovo hlavnému rozhodcovi. Člen Čelenza. Všichni najednou, oba bicepsy ze předu. Děkuji. Široký zároveň sval ze předu. Děkuji. Čelen vzad. Oba bicepsy ze zadu. Děkuji. Široký zároveň sval ze zadu. Děkuji. Triceps z boku. No, poslední pózu, břicho, nohy. Děkuji a opět požádáme hudební režii, hudbu na volný closing. Ďakujeme. Verím, že hudbu vyberú takú, aby sa máme poriadne tlieskať. A samozrejme, aby sa mohli kulturisti v tejto kategórii predviesť vo voľnom pozingu. Hľadne na to! Sedmička Hraniš Zdeněk, 18, Čivánek Vlastimír, 36, Nebolo Jozef a 50, Kurčík Ladislav. A ideme diváci, výborne, nech je tu atmosféra taká pohoda, začiatku až do konca. Potles, stojalo! Takže mali ste možnosť vidieť dvoch českých reprezentantov, ktorí reprezentovali vašu vlast aj na majstrovstvách sveta. Môžete odísť do zákulisia. Vy sa nechajte prekvapiť.
Zároveň by som poprosil k vyhodnoteniu, aby sa dostavil inžinier Smejkal, samozrejme ako riaditeľ súťaže, hlavný rozhodca a taktiež šéfredaktor časopisu Sviet kulturistika Ivan Gruzínsky, ktorý tu nám starostlivo všetko fotí a verím, že budete si to môcť prečítať a pozrieť opäť o niekoľko týždňov aj v časopise, takže Ivan, nech sa páči, poď odmeniť túto kategóriu, myslím, že aj ty si na 90 kg, čo? Ale ináč krásne schudol, verím, že napíši článok v Svete kulturistiky, ako sa mu to podarilo, lebo mňa to zaujíma, takže už ste tu páni, dobre, takže pripravte sa k dekorácii. Na 4. mieste skončilo štartovné číslo 36. Hybl Jozef, Vítali Jožko, veľmi pekne ti gratulujem, silnejší potlesk, prosím diváci. 48-ročný pretekár Masters, si zaslúži vás obdiv i potlesk, obzvlášť po tom všetkom, čo ho tohto roku stretlo, i napriek tomu prišiel sem do Hradca Králové. A ideme na stupienky. Na 3. skončilo štartovné číslo 4. Praniš Zdeněk, Športstudio Příbram. Gratulujeme Zdenkovi. No a už tam máme len 2 pretekárov, vlastne dvaja reprezentanti českí, ktorí sa stretli v kategórii. No a počúvajte, rozuzlenie. Na 2. mieste skončilo štartovné číslo 18, Šivánek Vlastimil, Dynamic Fitline, Praha a víťazom sa stáva štartovné číslo 50, Kurčík Vladislav, Body. Gratulujeme Láďovi, samozrejme. Ja som poprosil organizátorov, aby nezabudli pripraviť víťazov jednotlivých kategórií, pretože o chvíľočku pôjdeme o absolútneho víťaza. Takže rozuzlenie kategórie na 90 kg máme tu. Ešte raz. Víťazom sa stal Kurčík Laco z Kolína, na 2. mieste Šivánek Vlastimil, Dynamic Fitline Praha, na 3. Praniš Zdeněk Příbram a na 4. Jožko Hybl zo Svital. A ja prosím po gratuláciách samozrejme foto na pamiatku do archívu, aby sme vedeli, ako to skončilo na 4. ročníku Promil Cupu tu v Hradci Králové v roku 1997. Zatlieskame, oslovíme music. To je ono. Ďakujem, chlapci, ešte pózy na rozlúčku. Poprosím aj Gruzínsky a Smejkala, aby pózovali. Pro lidi, tak jsme to chtěli. A tady ty lidi byli, viděl jsi to. Je to dobrý post. Lidi dokonce vstali do sedadel, a to je co říct, to se stává v Národním divadle a i na jiných, takže asi to bylo to nejlepší z celého večera. Pěkně, no. Co manželka na to? Manželka nesmí. Není. No tak není jako Nejsem. Vlastníku ani každém posvícení a No, já jsem to nezvládl na závěr. Na to vím. A protože jsem myslel, že tady nikdo nebude, že ten video bude špekulovat. To jsem nevěděl. Já jsem myslel fakt, že to vem mám sám. to je úplně jedno vlastně. A je to jedno. Jedu do Mekáče na Zmursku. A na Hambáče. Teďka frčíte domů, no? Pojedeme domů a za Bankoš. Jede, 41 let. A blbnu jak malý jár. Jsi pořád mladý vlastně. No. A život před sebou, že? Krásně.